V Adidase veríme, že úspech tvoria ľudia a na Night of Chances stretávame ľudí, ktorí chcú tvoriť úspech. Je enormne dôležité, aby študenti si už počas štúdia hľadali stáže, ktorí im umožnia mať skorý prístup k tej realite, to znamená tak, jak to skutočne funguje a mať možnosť poznať či už v oblasti marketingu, vo financie alebo iných biznes predmetov tie prístupy, ktoré dneska moderné a popredné firmy využívajú. Sa budeme venovať téme marketing, sales a aj retail a franchise. To sú tie 4 disciplíny, kde my ponúkávame stáže. Osobný kontakt je vždy dobrá vstupenka do akejkoľvek firmy, lebo keď potom pošle študent životopis, tak hneď k tomu sa spáruje aj nejaká tvár, nejaký rozhovor, nejaká osobnosť. Je to veľmi intenzívne 10 až 15 minútové stretnutie one-on-one, ktoré študentu dáva unikátnu možnosť jak získať cenný kontakt, ale zároveň si aj zistiť, či sa on do tejto firmy a prípadne na jakú pozíciu môže zaujímať. V mene Adidasu a Reeboku vás srdečne pozývam na Night of Chances. Príďte do našho stánku, zapojte sa do našich workshopov, prípadne poďte využiť možnosť speed datingu. My vás veľmi radi spoznáme a budeme radi, keď nájdeme vo vás ďalších spojencov na tvorbu našeho úspechu.